pacient by nejakým spôsobom, keď prichádza k tomu lekárovi, k tomu praktickému lekárovi, on je v podstate laik, čiže on by mal žiadať alebo mal by mať taký prístup k lekárovi, že on sa odovzdáva do jeho rúk a žiada, aby on odborník nejakým spôsobom ho čo najlepšie vyšetril a navrhol tú najlepšiu liečbu. Čiže nemali by byť pacienti nespokojní, keď im lekár nedáva škatulku antibiotík, alebo veľmi, veľmi, akože by som povedal, zlého sa urobí, keď rodičia žiadajú pre svoje dieťa. Hej, že proste, a prečo už od dieťaťa kaziť vlastne, by som povedal, akože to zdravie, hej, že prečo, lebo potom to dieťa, keď sa veľa antibiotík užíva zbytočne, neindikovane, no tak naopak sú skúsenosti, že je chorlavé. Čiže jednoducho viac treba rešpektovať asi ten odborný názor lekára a treba sa s tým uspokojiť. Veď treba sa uspokojiť aj s tým, že choroba si žiada určitý čas. No, čo je na tom, že prídeme k lekárovi o 3 dní? Hej? No, samozrejme, že je to pre zdravie, je to ideálne pre zdravie, čiže lekár tiež nemusí hneď pri prvej návšteve všetko proste urobiť tak, že aby všetko prebehlo tak, že choroba bude len nejaká veľmi krátka. Niekedy to je zložité, lebo to sú naozaj veľmi nebezpečné, komplikovaní pôvodcovia. A lekár musí mať tú možnosť skontrolovať dieťa, skontrolovať dospelého pacienta, nenasadzovať hneď antibiotika, ale mať možnosť ho nasadiť ich možno pri tej kontrole. Takže proste treba nejakým spôsobom zo strany pacienta viac podľa mňa akceptovať tieto odborné nejaké prístupy lekárov. To je ďalšie veľmi dôležité, čo keď sa nesplní, tak to zvyšuje rezistenciu. Antibiotika sa musia naozaj veľmi presne užívať, tak ako sú rozvrhnuté počas dňa v tých hodinových intervaloch a musí sa liečba dobrať. Lebo tie baktérie najprv sú len povedzme trošku omráčené, potom sú nejakým spôsobom viac poškodené a až potom po niekoľkých dňoch ich to zabije. To znamená, že pokiaľ vysadíme tú liečbu, tak práve sa premnožia tie baktérie, ktoré už budú mať toto antibiotikum prečítané a vzniknú práve tie odolné kmene, ktoré potom budú veľmi nebezpečné, hoci aj v tej istej rodine, ale budú nebezpečné aj pre iných ľudí z okolia.